11. ročník najúspešnejšej talentovej show je vo finále. Najväčšie talenty zabojujú naživo o vaše hlasy, ktoré rozhodnú, kto získa fantastických 40 000 eur. Teraz už je to naozaj iba vo vašich rukách. A nebudú chýbať špeciálni hostia Rytmus a Jan Bendík. Nenechajte si ujsť veľké finále show Česko-Slovensko má talent. Naživo v nedeľu o 20:30 na Jojke.